koňa boli prišlo. Spiritusu nema, ani šumoj voda, nevista stariju, a ja se molodej. Nevista stariju, a ja se molodej. Ročko moja, zjavkom ťa za ženu, ale iši nema postýlku zroblenú, ale iši nema postýlku zroblenú. Hej, podúvaj do vitriku, pobývaj po polju, to už budú verbovatí parivky na voju. Duje Viktor, duje, pohľava lisočku, ja mušu zohľaditi svoju kraniročku. Jas vydal, moja milá, si budeš čekati, jak ja budu na ty vojni s Turkom bojovati. O, mi dajú mundur i ostrú šabličku, budu Turka naháňati na braným koničku. O, mi dajú mundur i ostrú šabličku, budu Turka naháňati na braným koničku. Akordeón aj dnes večer Milan Maťáš. Ľudia mu zatleskajte. Štvrtka. Keď začali tým husáriom do vojny trúbiti, už začala falošnica sobi tak variti. Zjadená konička odletí jak perce, čo by malo mňa boliti, za ním moje srdce. Že nebude moja, nebude za mnou čekati, pokiaľ budú boja. Podúvaj vitriku, verný chustočku, a ja mušu pohľadati druhú praníročku. Podúvaj vitriku, verný chustočku, a ja mušu pohľadati druhú praníročku. Milan Maťáš. Viete, odkiaľ som rodák? Rodák som z obce Krásna Lúka, možno niektorí to viete, možno nie. Ako sme sa my štyria dali dokopy? To je častá otázka po našich koncertoch. Odpoveď je stále tá istá. Dokopy nás dáva Milan Kulco. Ja, že Palenka povieš, už som 6 lekov. Vysoká škola, ale nie muzických umení, ale beťarských umení, Prešovská univerzita. 4 sme študovali spolu, tak sme sa nejak dali dokopy. A už 10 rokov sme spolu ako kapela Ľudová hudba Ondreja Kandráča, teraz už Kandráčovci. Za 10 rokov, predstavte si to, ani raz sme sa nepohádali. No, raz sme sa pohádali. Ale vydržali sme spolu a minule mi povedal jeden môj známy, že sme najhranejšia kapela, ale nie v štátnych rádiách, ale v obecných rozhlasoch. Aj to okres Svidník, medzi Laborce, Humenné Snina, teším ma, že už aj Levoča nás hrá, aj Kežmarok sem tam, aj Poprad, aj Spišské Podhradie vyhráva.
A tak stále chodia niekedy smutné fanúšičky, minule z Humenného, jedna prišla krásna dáma a hovorí, po rusínsky môžu takoli, po anglicky, rozumíte? Hej. Normálne prišla a hovorí, že vy ste náš Beatles. Tak sa tešíme proste, normálne rozmýšľame, či nezmeníme repertoár každopádne. Také veci nás napadajú. A ja taký som smutný, že ani jeden z nás nie je slobodný. Ale potom mi napadlo, že je. Jeden je a volá sa Pišta Meitner, je to náš šofér. Už 10 rokov s nezmeneným telefónnym číslom 0905 974 779. Takže je to Orange, nebojte sa, nie o 2, neprepne do inej sieti. Mal len jednu chybu, Milánku, vypije. Ale raz sa stalo. Ondrej to rozpráva na každom koncerte, robí nedobrú reklamu, preto musíme uviesť veci na pravú mieru. Pišta nepije, ale raz sa mu to stalo, bolo to v obci Habura, okres Moskva. Ďaleko. Veľmi ďaleko. Pekne sme hrali, tak si nás chceli uctiť, pripravili nám krásnu recepciu, samozrejme, že bolo aj dobré vínko. No a pojedli sme, popili, ale popil i náš Pišta. No a už keď tam bolo treba ísť, pozeráme a Pišta še už čapka ku nám. Nedobre chlapci, ja. Pišta, zvládneš? Že hej, neboj sa, že zvládnem, neboj sa, že nič. No, dobre, keď zvládneš. Posadali sme do auta, no a ideme sebe, božskú pomocu. Až v obci Radvaň nad Laborcom, v azbuke normálne taká modrá tabuľka. Áno, v noci červené svetlo. A rampy. Nie. Žandar. Že vlak, žandariska. Dobrý večer, pán vodič, čestná kontrola, predložte doklady. Pišta rýchlo vyberal doklady, ešte aj do psa tam dal, co tam mal. Takže mu prešli ruky, už aj nám potom o strachu, že dojdeme, či nedojdeme. Všetci sme vypili, jak teraz, co? No tak, pán vodič, požili ste alkohol pred jazdou, počas jazdy. Už teda požil som pred jazdou. Koľko ste požil? Tak 3,5 deci, 4 alebo 3 piva, už neznám teraz. No výborne, ste ochotní podrobiť sa dýchovej skúške? A Pišta hovorí, chlapi, a co mi neveríte? A to nebola cestná kontrola, ale čestná kontrola. Áno. Iba raz sa to stalo. Raz sa to stalo. Každopádne je tu skladba, ktorá zaznamenala